Takže čaute, hlásime sa vám s videom informačným, čo ako sme mali natočiť, čo bolo v tom predošlom videu. V popisku teda, ak ste čítali ten popis. A práve sme na ceste na ranč a chceme vám len oznámiť, že vlastne na tom ranči budeme natáčať tie videá, ktoré vlastne budeme zverejňovať a budeme robiť akože aj na koňoch, ale aj bez koní, aby ste zistili, aké sme vtipné. No proste tak. No a dneska sa chystáme, ja som vlastne dohodla, že si zoberieme pár koní a príde fotograf a nafotí nám také profesionálnejšie fotky s nimi a... Dáme to do videa takého. Dáme to do takého videa. No. A vlastne časom vás zoznámime so všetkými našimi koňmi a teda ako nie so všetkými, ale proste s tými, na ktorých jazdíme a tak. A s našimi miláčikmi, lebo nie na všetkých môžeme jazdiť. Hej, no tak. Niektoré šriebetá tak. No, tak to by bolo asi všetko a tak zatiaľ sa majte. Keď je teplo, otláčame si prsty do takého tohoto roztopeného betónu. Asfaltu, to je jedno a potom to vlastne si zostaneme tu navždy. A ako môžete vidieť, tam je ranč, neviem, či to vidíte, a tuto všade, akurát tam sú domy a všade sú polia. Úplne všade. A je to tu fakt pekné a tak. Takže, čaute.